Smerujem na sever cez Niabaru do Wyomingu zabiť pár zlých kovbojov. Dobre, tak čo tí chlapi robia? Dorezali ženu. Ako dlho je to odtedy, čo si vystrel na človeka? 10 rokov. 11. Ja som mal pri zabíjaní vždy šťastie. Zabite toho bastarda! Nemáte zákony, nemáte čest! Teraz som len obyčajný chlap. Nie som iný ako ostatní. Nikdy viac. Vidíme sa v pekle, William Money. Nezmieriteľný. V sobotu o 20:30 na Daj to!